No vyšlo mu ten úder, to zase nevyprávajme, že ostal z neho nejaký Muhammed Ali. To on hovoril, že proste, pohode, on vlastne hovoril, že 30 rokov na to čakal, neberem to. Vyšlo mu to, ale sám nevedel naozaj. On vypráva, že zápas storočia, že som ho náhodne trafil. No tak nech pozrie ešte 5 krát ten zápas po sebe a nech poráta, že koľko bomb dostal do hlavy. Ja si myslím, že rátam, že 6 a na ten 7 padol, alebo 5 a na ten 6 padol. A tuto bol naozaj, že zavrel oči, išiel do útoku, jedno švihol a trafil ho. Vyšlo mu toto, je MMA, patrí k tomu, bol to originálny Lucky Punch, sám si to neuvedomil, ale proste môže vyprávať, že on to bol na to pripravený. Na čo bol nachystaný, že ide plaváky hádzať a 100% ho trafí? Nie, ide hádzať plaváky a hneď ho chytí a dá ho na zem a pri ten plaváku ho trafil. Vyšlo mu to, klobúk dole, má KO, najrýchlejší v oktagóne, nikto mu to nebere, ale nevyprávame, že ostal z neho nejaký boxer.